Niektoré druhy rýb je dobré piecť len veľmi krátko, aby ostalo mäso šťavnaté. To platí aj v prípade tilapie. Dnes ju budeme pripravovať originálne, v cuketovej kruste a s cestovinami penne. Rybu najskôr z obidvoch strán osolíme a zľahka okoreníme. Aby sme dosiahli čo najlepšiu chuť rybieho mäsa, odporúčame ho pred pečením potrieť olivovým olejom a nechať odstáť približne 5 minút. Medzi tým sa pustíme do prípravy cuketovej krusty. Ako prvú nastrúhame cuketu. Pridáme petržlenovú vňať, najemno nakrájanú cibuľu, cesnak, soľ, korenie, vajíčko, solamil a dôkladne zamiešame. Na rozpálenej panvici vytvarujeme cuketové placky a pečieme ich spolu s rybou. Po chvíli tilapiu s plackou spojíme a pečieme ďalej zo strany ryby aj zo strany krusty. Na prípravu paradajkovo-bazalkovej omáčky použijeme olivový olej, čeri paradajky, nájemno nasekaný cesnak, čerstvú bazalku, soľ a korenie. Hotovú zmes zmiešame s vopred uvarenými cestovinami, ktoré nepreplachujeme. A môžeme podávať. Tu sú ešte raz ingrediencie, ktoré na prípravu receptu potrebujeme. Filety z tilapie exkluzív značky Radoma, 2 cukety, 2 vajcia, solamil, petržlenovú vňať, 3 strúčiky cesnaku, 2 cibule, cestoviny penne, čeri paradajky, bazalku, olivový olej, soľ a korenie. Tilapia má nízkokalorické mäso, ktoré obsahuje veľa vitamínu B, D, horčíka a zdravých bielkovín. Určite si ju obľúbite aj vďaka tomu, že nemá výrazne rybaciu chuť a veľa kostí. Preto vám prajeme dobrú chuť.